Moje meno je Peter Tornaver a som majster odbornej výchovy na Duálnej akadémii. Slovenská filharmónia oslavuje 100 rokov a v podstate dostali novú strechu, alebo bude sa im robiť nová strecha a tú starú, medenú, budú dávať dole. Z tej starej strechy sa urobili brošne. Brošni je kúsok strechy, ktorú si môžem nosiť takto pri srdci priamo a to je tak symbolicky pre ľudí, ktorí majú radi hudbu a filharmóniu. Tá strecha bola medená a za tie roky, za tých 100 rokov, tam sa vytvorila patina a každá tá brošňa má v sebe trošku patiny, teda má nejaký ten povlak a tým, že obsahuje rôzne percento tej patiny, tak každá je iná. Každá je iná, jedinečná. Nikto nebude mať takú istú. Nikdy nekúpite dva rovnaké tie isté brošne. Tieto brošne to bude limitovaná séria a ľudia si ich budú môcť kúpiť priamo vo filharmónii, keď pôjdu na predstavenie, alebo len tak, keď budú mať čisto cieľ ísť si kúpiť tie brošne. Áno, spolupráca s filharmóniou začala tak, že naša šéfka nám donesla nejaké brošne, ktoré by trebalo vyrobiť. Potom sme sa aj stretli so samotnou pani Hriešikovou, ktorá je výtvarnička z filharmónie a povedali nám svoje predstavy o tom, ako by to malo vyzerať. Každá nová spolupráca je veľmi zaujímavá a je dobré mať partnerov na všetky strany, obzvlášť keď aj ja som vyznávač vážnej hudby a mám veľmi rád vážnu hudbu a sám navštevujem Bratislavskú Redutu.